kuchára má ešte potraviny a môžeme variť. Posun sa, nech vám kam dať nákup. V Coop jednote Tempo teraz kúpite hlboko zmrazené file len za 2,49, Kofolu originál za 99 centov pri kúpe od 2 kusov a slovenskú mlátku Mila za skvelú cenu 55 centov. Táto ponuka platí exkluzívne v predajniach Coop jednota Tempo.